Čaute ľudia, vítam vás u ďalšieho videa, druhé video na tomto kanáli. A toto druhé video by sme mohli urobiť tak, že by sme si kúkli YouTube kanál môjho bratranca. Ten keď dáte, toto sú jeho videá. Má 9 odberateľov a odoberám ho, lebo je to samozrejme môj bratranec. Koľko má sľadnutí? 191. Dobre. No. A toto som bol ja. Toto som ja. Toto. Vidíte? Peter Mokos. To som s tým Peter Mokos. To som vlastne ja. Takže ja nemám prezvisko Mokos alebo Mokoš, ale môj bratranec je Damian Mokoš. A toto D je, že ja ako Dominik a to druhé D ako on Damian. Dominik Damian. A poďme si kúknúť napríklad toto repo. Vidíte. Toto je on. Teda toho som ja. A toto je jeho tvár. Vlastne toto je jeho štúdio. Damian, pokiaľ budeš raz kúkať toto video, tak sa prosím nekúkaj, dobre? Iba ti to hovorím preto, lebo možno ma prizabiješ, možno ne. Takže toto je jeho kanál. A poďme sa, prvé bolo Army Krok, áno. Poďme sa kúkať na Gold. Tuto som aj ja. Vlastne tento tu, chlapček, ktorý je vedľa tohto, tak to som ja. Ja hrám s týmto tu modrým. Áno. Toto som ja. Len už nemám také vlasy, jak na tomto videu, že som mal úplne totálne až do oka, ale mám už normálne, takže vlastne takto to vyzerá. Dobre. Takže takto to tu vyzerá. Takže prosím, choďte na tento kanál a dajte môjmu bratrancovi odber. Dobre? Prosím. Tu mám jasne napríklad Space Engine, tam som bol tiež, tuším ja. No jasne, tuto tento chlapček. To jak seka. No jasne, to čo je? To čo za video? Vidíte, jak to proste seka. To čo je? Čo tam má? Ja to urobil. OK. Čo je toto? A tu má aj Space Engine Part 1. Aha. Informácie. No, 6 videí, 9 odberateľov. V službe 2024. A kedy naposledy vydal video? Pred 5 mesiacmi. Damian, pokiaľ kúkaš toto video, tak mal by si začať s týmto kanálom trošku. Lebo doslova naposledy si vydal pred 5 mesiacmi. Fúha. Snaž sa. No. A aj môj kanál choďte toto navštíviť. Tuto máte to dve videá. Trošku mi to nevyšlo, lebo proste toto vyšlo. Vlastne to sú tie isté. Takže toto bude také krátke video, iba som vám chcel ukázať, že jak vyzerá môjho bratrancov účet. Toto neviem, kto je. To je kto? Dobre, tak čau.
Takže iba som vám chcel ukázať tento účet, alebo proste tento kanál, že aby som mu dali odber, aby ste ho trošku viacej podporili. Takže pokiaľ kúkajte toto video, tak prosím dajte tomuto kanálu like a proste ho podporte. Ja mu tiež idem dať lajky. Takže ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like, odber a dajte tomuto kanálu utrel som si Takže dajte tomuto kanálu like a odber. Takže majte sa krásne a čus!